Vybrali sme vašu dcéru. Už je na ceste. Boženka, nádor, ktorý sme vám vybrali, už je na histológii. No a dúfame, že nebude zhubný. Aj keby to tak bolo, tak vám nastavíme liečbu a všetko dobre dopadne. Boženka, prečo ste nám nič nepovedali? Ste tu s nami každý deň. Ktokoľvek z nás vás mohol vyšetriť. Ale veď kľudne ste nám mohli niečo povedať. Samozrejme. Každý deň ste tu s nami. Boženka, bude všetko v poriadku. Boženočka, moja krásna. Tak teba operovali a ty si to prežila, moja zlato. Ďakujem vám veľmi pekne, vy moji primárikovia. Vy ste taký super, taký úžasný, ste perfektní, váži. To je super. Perfektní ste, váži. Ja chcem navždy s vami pracovať, Filip, čo? Budeš so mnou pracovať? Ale jasné, áno, isté, navždy. Isté budem. Čo, budeš? Áno, váži, budem. To je super. Božka, inak počúvaj ma. Božka, môžem ti týkať? Áno. Áno, môžem. Dobre, ty máš deti, máš vnúčata? Áno, áno. Áno, cérku mám. Áno. Vnúčka. Áno. Veľmi, veľmi chorý. Aha. Som narodila s mozgovou obrnou. Áno. Jeho otec ho odvrhol. Aha. Tak jej pomáham, ako sa dá. Božka moja. Ako viem. Ty nemyslíš vážne toto? Jednak potom... Ty si to preto tajila, tú chorobu si tajila preto, lebo ty si vlastne musela pracovať. Nie, takto, ja to spravím, ja už to viem, vyrieším to tak, že Božka, zoberiem ťa naspäť, môže byť, a zvýšim ti plat. Pomôže to, Božka? Pomôže to? Áno. Čo, nie, akože neďakuj, neďakuj. Však inak tá Einsteinová teória relativity, to je jaká somarina toto. Inak všetci štíme do jedného jazyka. Pani riaditeľka, môžete na chvíľu, potrebujem sa vás niečo spýtať. No, všetci. A čo je? Počujete, nechajte ma. Vy sa musíte postarať o tú Boženku. To je VIP pacient. Pani riaditeľka, ste v poriadku. Áno, ja som upo... Ja vás ľubinka. Vy ste strašne zlatí, vy dva. A vy sa kedy vezmete, čo? Ja vám fandím. A detičky, detičky, kedy budete mať takých malých primárikov, čo kedy? Inak ja vám ich budem varovať. Čo je, bolí vás hlava? Nie, v pohode. Úplne som v poriadku, môj zlatý. Inak som strašne hladná.